Košickej zoo majú nový medvedí prírastok. V začiatkom januára sa trojročnej medvedici k narodil malý samček. To medvedie mladia sa narodilo 8. januára. V podstate ráno po príchode do zamestnania sme zistili na základe zvukov, ktoré v podstate vydávalo to mladiatko, že máme nejaký nový prírastok. Po 22 rokoch sa u nás narodilo mláďatko medvedia hnedého prirodzeným spôsobom. Medvedica, ktorá pochádza z voľnej prírody, sa na pôrod pripravovala už deň predtým, kedy si nachystala podstielku a ostatným medvedom dala patrične najavo, nech ju nerušia. To platilo aj pre štvoročného otca Filipa, ktorý bol tiež zachránený z divočiny. Otec nemôže ísť k nemu, lebo v podstate vo jednej prírode tiež tieto jedince nežijú spolu s otcom. Otec urobi svoju prácu a navyše už ďalej toto nerieši. Malý dnes už štvormesačný árez je zdravý a veľmi hravý. Ako prvé medvedie mláďa v Košickej zoo je odchovávaný prírodzenou cestou. Tá matka sa perfektne stará o to medvedia, nie sú s tým absolútne žiadne problémy. Ono je to dané možno aj tým, že tá samica bola odchovaná svojou matkou. Ona zažila ten prirodzený cyklus, kedy ju vlastná matka odchovovala do určitej doby. Ksena rozhodne nie je úzkostlivá matka. Malého Aresa učí dennodenne nové kúsky a necháva ho, nech prekážky zdoláva sám. To ona ho nepreniesie cez potok, ona ho nechá, nech si to predne, nech si to preskočí. Takisto pri vylezení na, na kamene, takisto ho necháva, nech sa trápi sám. Je zo dňa na deň čulšie a viacej vystrája v tom výbehu. Skúša novinky, pred mesiacom vážilo mláďa takmer 3,5 kg. Stále sa živí materským liekom, no nepohrdne už ani krupicou, ovocím či zeleninou. A rez je v zoo výnimočným prírastkom. Je ako geneticky čisté. Je tu sú to jedince, ktoré majú rozdielný genofón, nie sú v pribuzenskom vzťahu. Čiže tu mláďa je ako v tomto smere ako geneticky veľmi cenná. Keď sa od matky začne počas sa oddeľovať, jeho ďalšiu budúcnosť určí európsky koordinátor. Kde pôjde ďalej a kde bude jeho ďalšie pôsobisko. Barbara Šaldian, Telke.